A teraz, keď môžem, dám malý cestovateľský tip ja. Nájdete si na letisku miesto, kde máte výhľad na lietadla a predstavte si, že deportujú imigrantov. Tak milá Lívia, je úplne v poriadku mať strach z neznámeho. Čo však nie je v poriadku, je premeniť ho na nenávisť, klamstvá či rasizmus. Ja som precestovala už 39 krajín sveta a netrávila som čas v hotelových rezortoch. Minulý rok som prestopovala napríklad takmer celé Severné Nórsko, tento rok som bola mesiac v Indonézii a 3 týždne v krajinách Strednej Ázie, ako je napríklad Tadžikistan, Kazachstan, Kyrgyzsko či Uzbekistan. Mala som teda možnosť poznať nových ľudí, kultúru a náboženstvá. Bola som napríklad v takom Tadžikistane, kde nás na ulici pravidelne oslovovali miestni ľudia. Nebolo to však preto, že by nás chceli zastrašiť alebo by chceli žobrať. Bolo to preto, lebo sa o nás zaujímali, chceli vedieť, odkiaľ sme a častokrát si chceli zlepšiť angličtinu. Milších ľudí som zažila málo kde. Lívia, je pre mňa fascinujúce, ako neustále strašíš tým, že jediné, čo vedia muži z moslimských krajín, je to, že zabíjajú či znásilňujú ženy. No poviem ti úprimne, bola som v Indonézii, Kyrgyzsku, Tadžikistane, Uzbekistane a tí muži sa ku mne správali absolútne rešpektujúco. A ak ťa zaujíma, čoho sa bojím skôr ja, tak sú to podnapití Slováci, ktorí sa nachádzajú po 10. večer v každom meste a teda k ženám sa určite rešpektujúco nesprávajú, takže sa týchto mužov bojím o mnoho viac ako nejakého Kyrgyza. Vieš, čo ma na tebe ešte fascinuje? Ako neustále strašíš o tom, že sem prídu nejakí migranti a budú znásilňovať naše ženy. Úprimne, sem ľudia migrujú najmä za prácou a sú to ľudia z Vietnamu, Indie, Kyrgyzska či Uzbekistanu, takže naozaj sa nemusíš báť, ale chápem, že tebe vyhovuje v ľuďoch budiť pocit ohrozenia, šíriť strach a primiešavať do toho trošku rasizmu. Lívia, úprimne ti prajem, aby si trošku viac cestovala, ale teda mimo talianskych rezortov a možno trošku spoznávala aj inú kultúru a mala zážitky, ktoré v tebe zanechajú nejakú stopu.